Lenže bolo by to z toho hľadiska nákladnejšie, keďže to v podstate malé rameno, čo je nad Zúgovom, hej, čo ide okolo aj štrandu a tých chatiek, musel... Ale to nemôže, tam musí byť normálne vyhlbená tá voda, aby ten tok rieky stíhal. Ja si myslím, že to nevadí, že by mu to tam húčalo, keďže má dosť ďaleko dom, hej. Ale určite aj z tohto hľadiska, že by mu to tiež možno, že nejakým spôsobom vadilo, hej. Takže za toto je na takomto mieste, kde teda sa to buduje. Na Zúgove je lukratívnejšie s tou reštauráciou ako... Áno, to určite. Ale teda, že vraj po nových informáciách, ktoré máme, ktoré som sa dopočul, reštaurácia teda nebude. Čo podľa mňa niektorým ľuďom určite fakt ľúto, ale mne nie, no, ale tak ja som za to, keby tam nebola ani tá elektráreň, no. Takže to je taký občaný človek tam ani nemôže dojsť si opekať, ak sme mohli predtým. Môžeš ísť tam opekať. Ja si myslím, že niekde sa tam určite bude dať opekať, hej. Podľa mňa nad Zúgovom to už není teda jeho, tam sa dá ísť krásne opekať. No. Ak vás tam pustia, lebo aj cesta je jeho. Aj cesta je jeho. Toto nemá zmysel.